Dobrý deň, som Marta Oňová, realitná maklérka spoločnosti Broker Consulting. Nachádzame sa v pôvodnej časti obce Marianka v tesnej blízkosti Bratislavy a dnes vám predstavím tento krásny štýlový rodinný dom na veľkom pozemku. Si priestor na bývanie, relax a stretávanie sa s priateľmi je to, čo hľadáte, rada vás uvidím na obliadke.